Čaute, ja som Sašky a to bude také video, kde vlastne chcem sa spraviť sériu a budeme tu písať takým neznámym ľuďom všaké veci a spraviť si s nich srandu a tak proste bude to séria od prvej časti, neviem ako vyjde čas. Takže začneme na Facebooku asi takého, čo nepoznám. Čo? Sonia Bruce. No nie toto. Malinké. Toto nie. Aha. Toto. Ľudia, že nie sú žiadne správy, nič nie je to čisté. Takže môžeme sa písať. Jaj, Torrid, ja som tu stretil, dobre. Takže napríklad, keď začneme. Tak napíšeme, že co. Počkajme si, ideme zatiaľ napísať takom napríklad. Počkaj, mám dve pice zdarma, nechceš jednu. Mám dve pice zdarma, nechceš jednu? Skade? A už napísala aj už napísala, to neznáma osoba. Čau. Penny. Troška perverzné toto napísať. Že Penny je celé. Ja perverzné, ale dobre. Stáva sa. To nedopadne dobre. Ja, už to je videné. Už to bolo videné. Ok. Toto je divné. To sa musím sa človeka vyhovoriť. Fú, to nepôjde. To píše môj kamarát. Matúš, alebo Jakub. Tak. Toto už nejdeme písať, lebo toto sme sa už trápili pred ňou viac než dosť, he? Takže dáme si YouTube. Tento človek mi opíše, tak to už môže si rovno písať aj. To si rovno môže písať už aj s PewDiePieom, ale ako tento mi odpíše, tak
To super. Viral Brothers. Som si nespíše, čo? Aha. Zavoláme takomu. Ne, co? Keby to bolo koho, to sa budú. Taký zrazu Facebook taký nudný. Toto video už má skôr... Počkajte. Dobre. Toto video by sme mohli ukončiť a... Neviem, čo mám také natočiť, možno nejaké hry natočiť, tak mi napíšte do komentára, alebo to je jedno, čo by som mohol natočiť. Majte sa krásne, časov. Sašky masky.